Len čo padne tma, sa na Kuchajde odštartuje letné kino, a to každú sobotu a stredu o 9:30. Miestom projekcií je amfiteáter v priestoroch Kuchajdy s kapacitou približne 200 miest. Premieta sa vždy v prípade priaznivého počasia na veľkom plátne, no a v sobotu bolo naozaj veľmi teplo. Počasie ako stvorené na príjemné sledovanie dobrého filmu pod holým nebom. Od dnešného dňa ľudia budú môcť vyplňať také lístočky a každý to vyplní, bude zaradený do zlosovania s tým, že na konci kultúrneho leta bude zlosovanie, pričom prvá cena bude premietačka a druhá až x-tá cena budú CDčka, prípadne iné drobnosti. Premietané filmy si vyberajú potenciálni diváci, a to prostredníctvom hlasovania na internetovej stránke kino.nakuchajde.sk, prípadne na facebookovej stránke kina Letné kino na Kuchajde. Vždy majú pritom na výber z 3 žánrovo rozličných filmov. Dramaturgia Letného kina na Kuchajde je postavená tak, aby si na svoje prišla ako mladšia generácia, tak i starší. Stredy ponúkajú kombináciu umeleckých filmov, kasových trhákov, prípadne moderných žánrov zameraných predovšetkým na nižšie vekové ročníky, ktorí si v lete užívajú prázdniny. V sobotu si nájdu svojich favoritov najmä rodiny a stredná generácia, ale nie je to pravidlo. Sme tu prvýkrát dneska, takže uvidíme. Zatiaľ to vyzerá tak, že veľmi není počuť, tak snáď pridajú hlas a potom myslím, že to je akože super vec. Takže keď budú, ja som zahlasovala za budúci týždeň, ale vyzerá, že nebude ten môj film, takže neviem, podľa mňa by bolo by lepšie, keby tam možno nebola až tak veľa na výber tých filmov. A čo vy máte rada, aké filmy? Ja mám radšej také nekomerčné. Napríklad Frida tam bola budúci týždeň, ale vyzerá, že neprejde. Takže. A ten dnešný film môže byť? Dnešný film, tak to je tiež taký, no tak uvidíme. Určite je to príjemné stráviť takto večer, tuto pri vode s príjemnom počasí. A privítal som takisto takúto možnosť, nakoľko pred istým časom fungovalo autokino na Zlatých pieskoch a myslím, že teraz to už nefunguje, takže opäť hovorím, s príjemnými ľuďmi, s kamarátmi stráviť takto večer je úplne super. Aké filmy preferujete vy? Vojnové, historické, možno dráma. Takisto sa zapájate do hlasovania? Dnes som si prvýkrát klikol na stránku, ktorá vlastne k tejto akcii alebo k tomuto kinu a videl som tam, že budúci týždeň tam 3 a tak ďalej, ale nehlasoval som. Je to super, lebo je tu príjemná atmosféra a je tu príjemnejšie ako vnútri. Aj sa zapájate do hlasovania na stránke? Nie. A čo hovoríte na ten dnešný film, ktorý bude? Môže byť, alebo mohlo by byť niečo iné? My sme išli len náhodou okolo, čiže sme vôbec nevedeli, že to tu bude a film celkom vyhovuje. Aké filmy preferujete vy? Skôr také komédie alebo nejaké také artové filmy. A ten dnešný môže byť? Dnešný môže byť, áno. V sobotu si vďaka 89 hlasom návštevníci pozreli film Daniho 11, tesne skončil Jánošík, Pravdivá história a najmenej hlasov dostala hudobná lahôdka Let's Dance. Milovníci dobrých filmov majú možnosť vybrať si spomedzi československých filmov, romantických filmov, takisto komédie či klasiku. Ja mám, priznám sa, také 3 obľúbené filmy, ale bohužiaľ zdá sa, že žiadny z nich sa nebude môcť previetať, lebo nie sú práva. Jeden z nich je Láska nebeská, je to veľmi krásny film. Kto ho nevidel, odporúčam pozrieť. Už túto stredu 13. júla si diváci budú môcť pozrieť jeden z týchto filmov: Frida, Temný rytier a Scary Movie. Podľa predbežného hlasovania to momentálne vyzerá tak, že diváci dajú prednosť búrlivému príbehu plného bolesti i lásky v hlavnej úlohe so Salmou Hayek, ktorá stvárňuje maliarku Fridu.